dobrý deň. Prerobili by ste mi auto? Áno, prerobíme ho veľmi dobre. Čo mám zrobiť? Chod za Matiom, on ti povie. Dáme novú sedačku. Zaveziem auto do lakovne. Nalakujem ho sivou farbou. Auto je nalakované, tak idem poň. Premeníme gumy. Aké gumy mám doniesť? Tie, ktoré sú vzadu. Prísť po auto. Tu je vaše auto. Ďakujem celému týmu. Nemáte zač.